Mohli by to byť jedny z najviac funkciami nabitých hodiniek po 300 € tohto roku. Offline mapy, dvojpásmové GPS, vyše 170 športových režimov, hlasové ovládanie, AI tréner a dokonca prenos súborov cez Wi-Fi. Ale je tu jedna vec, ktorá môže byť pre niektorých z vás rozhodujúca. Toto sú Amazfit Balance 2 a po niekoľkých týždňoch používania a testovania vám poviem všetko, čo by ste mali vedieť skôr, než sa pre ne rozhodnete. V krabici nájdete samotné hodinky, 2 remienky, čierny a oranžový, čo je fajn, ak radi meníte štýl, magnetickú nabíjaciu do kinu a klasicky nejaké papiere. Kábel tam ale nie je, takže budete potrebovať svoj vlastný USB-C kábel. Amazfit tvrdí, že to kvôli ekológii a na svojom webe dokonca píšu, že ak kábel doma nemáte, môžete im napísať. Čo s tom info urobia, netuším, ale ak vám chýba, možno im napíšte, že doma fakt nemáte žiadny nevyužitý USB-C kábel, možno sa zľutujú, alebo sa aspoň budú cítiť previnilo. Balance 2 pôsobia prémiovo, ale nie sú zbytočne ťažké. Vážia 43 gramov bez remienka, čo je na ich veľkosť fajn, aj keď musím povedať, že ich na ruke cítim, ale stále sú pohodlné aj na celodenné nosenie. Rám je z hliníkovej zliatiny, telo z vystúženého polyméru a remienok je mäkký silikón. Vodeodolnosť majú 10 atmosfér, takže plávanie zvládnu bez problémov. Na pravom boku sú 2 tlačidlá, jedna otočná korunka a jedno programovateľné tlačidlo. 1,5 palcový AMOLED displej je krásne ostrý, má rozlíšenie 480x480 a hustotu 323 ppi. Jas ide až na 2000 nitov, takže na slnku je skvele čitateľný. Sklo je zafírové, takže je o niečo odolnejšie než lacnejšie modely. Hodinky bežia na ZEP OS a celé rozhranie je rýchle a plynulé, menu reaguje okamžite, animácie nesekajú. A konečne prenos súborov cez Wi-Fi. Funguje na 24 GHz Wi-Fi a ak ste niekedy nahrávali hudbu cez Bluetooth, viete, aké to bolo pomalé a otravné. Toto je dosť veľký rozdiel, prenos cez Wi-Fi je rýchlejší a spoľahlivejší. Nie je to však úplne dokonalé. Mazanie pesničiek je stále nešikovné, v aplikácii ZEP som na to nenašla žiadnu možnosť, musela som ich mazať priamo v hodinkách, rovnako tam chýba prehľad o tom, koľko úložiska ešte zostáva. A keď nahrávate hudbu, nemôžete vytvárať priečinky, ale playlisty si v hodinkách spraviť môžete. Amazfit, ako to pozeráte? V ďalšej aktualizácii by to chcelo naozaj vylepšiť. Amazfity idú s dobou a keďže je doba AI, máte tu 2 dôležité funkcie. Prvou z nich je ZEP Flow, čo je asistent na báze ChatGPT. Vie otvoriť aplikácie, spustiť tréning, povedať vám počasie, nastaviť časovač alebo odpovedať na rýchle otázky. Funguje dobre, ale potrebuje internet z mobilu. Druhou je ZEP Aura, čo je platená služba, dostanete AI tipy na lepší spánok, relaxačné a meditačné cvičenia a odporúčania na regeneráciu. Prvý týždeň je zadarmo, takže si to môžete vyskúšať. BioTracker 6.0 senzor má 5 fotodiód a 2 LED diódy a ponúka nepretržité meranie tepla a saturácie kyslíka, meranie stresu a dýchovej frekvencie, detailné sledovanie spánku, vrátane fáz, striemnutí, kvality dýchania a celkového skóre, upozornenia na vysoký alebo nízky tep, nízky kyslík a vysoký stres, plus návrhy na dýchové cvičenia, sledovanie menštruačného cyklu, pre športovcov ponúka vyše 170 športových režimov, automatické rozpoznanie 25 silových cvičení a 8 športov na vrátane behu, chôdze, cyklistiky a iné, dvojpásmové GPS a podpora 6 satelitných systémov, offline mapy a navigácia podľa GPX trasy, čo je perfektné pre turistov a trailových bežcov. Ďalej je tu ZEP Coach, čo je AI tréningový plán presne podľa vašich výkonov. A pre golfistov zabudovaný tréner švihu, ktorý sleduje trajektóriu a rytmus úderu. Nie je to plnohodnotný golfový simulátor, ale na bežný tréning super bonus. A teraz prekvapenie. Práve smart funkcie ma príjemne prekvapili. Telefonovanie cez Bluetooth áno funguje. Hlas je čistý, reproduktory hrajú hlasno a pokiaľ nie ste v hlučnom prostredí, v pohode vybavíte hovor bez vyťahovania telefónu. Hodinky používajú Bluetooth 5.2, takže pripojenie je stabilné. Teraz veľmi dôležitá vec, notifikácie. Tie fungujú aj na iOS, aj na Androide, ale na Androide máte oveľa viac možností a to odpovedá na notifikácie priamo z hodiniek, pred nastavenými rýchlymi odpovediami, smajlíkmi, plnou klávesnicou alebo hlasom a zobrazovať obrázky z WhatsAppu priamo na displeji hodiniek. Do hodiniek si uložíte až 20 vernostných kariet, čo je ideálne na rýchle pripnutie pri pokladni. Nechýba Pomodoro časovač, pripomienky, svetový čas, počasie a prehrávanie hudby priamo z hodiniek. A áno, ešte raz to musím povedať, prenos hudby cez Wi-Fi je obrovské plus oproti starému pomalému Bluetoothu.
A ako bonus, hodinky sa dajú prepojiť s populárnym Heliostrap náramkom a ako to funguje, ukážem v ďalšom videu, odkaz bude dolu v popise. Zo Zep App Store si môžete nainštalovať aj nejaké jednoduché aplikácie a hry. A teraz sklamanie, platby. V Európe hodinky síce podporujú ZepPay, ale zoznam podporovaných bank je žalostne krátky. V mnohých krajinách jednoducho väčšina bank fungovať nebude. Môžete to ale obísť cez Curve, pripojíte si kartu z Curve a tu pridáte do ZepPay, na Slovensku a Česku to funguje, ale stále je to zbytočne komplikované. A v Severnej Amerike smola. ZepPay tam vôbec nefunguje a ani žiadne alternatívy. Podľa mňa je toto najväčšia slabina Balance 2. Dúfam, že Amazfit v budúcnosti rozšíri podporu, inak sú to hodinky, ktoré stále plnohodnotne nenahradia peňaženku. Amazfit je známy dlhou výdržou batérie a Balance 2 nesklamali. Sľubujú až 21 dní pri bežnom používaní, okolo 10 dní pri vyťažujúcom používaní, 33 hodín v presnom GPS režime, 67 hodín v úspornom GPS režime. Mne pri testovaní vydržali 2 týždne, kým som ich musela nabiť. Plné nabitie cez spomínanú magnetickú dokínu trvá asi 2 hodiny. Poďme si zhrnúť, čo sa mi páči a čo nie. Jedna z tých vecí, ktoré ma príjemne prekvapili, je Wi-Fi prenos hudby, konečne rýchlejší a bez nervov, ďalej výborná výdrž batérie, offline mapy a presné GPS a dobrý pomer cena-výkon. Čo ma sklamalo je, že správa súborov je stále nedomyslená a ZepPay má obmedzenú podporu. Ak hľadáte spoľahlivé športové a zdravotne zamerané hodinky, ktoré vydržia celé týždne, Balance 2 sú momentálne jedna z najlepších možností. Ale ak chcete podobné funkcie v menšom a ľahšom tele, pozrite si moju recenziu na Amazfit Active 2, odkaz je v popise. A teraz otázka na vás. Používali by ste ZepFlow a ZepAura, ale vám to príde len ako zbytočnosť? Napíšte mi to do komentárov. Dajte like, ak vám toto video pomohlo a vidíme sa pri ďalšej recenzii.